hosťom v ranej show Zoo u nás na Európe 2 je dnes Tommy Kid Kováč. Dobré ráno. Krásne ránko. Aj čakal na výzvu, že kedy sa teda pozdravíme prvý. Áno, tejto akcii viem toľko, hlavne toľko viem, že bude tam nejaký Tommy Kid. Najhoršie pre mňa, hneď by som tak začal, najhoršie pre mňa, že túto akciu aj nebudem vidieť. Jedine, čo budem vidieť, svoj zápas, ktorý aj prežijem naživo, ale ako zažijem naživo, lebo ja budem v šatni zavretý a ja len budem počuť, jak diváci tam fandia. Si sa mi zdal taký prepadnutý, vyzeráš tak trošku kostolovo v tvári. Ďakujem pekne za tento kompliment na ráno. Toto si vybavíme. Tešíme sa, dajme si súhrn piatkového večera teda. Áno. Takže my sme sa pozerali na seba a takže dáme súhrnné a potom aj nič. Ticho. Takže teším sa na vás. Piatok začne to o tej 19. Bude tam, tuším, 4 amatérske zápasy tam budú, potom budú MMA, K1, tajský box a dojdite fandiť mne a chalanom, nech to vyjde, nech si poriadne zaboxujeme, nech sa nikto nezraní. A dúfam, že to bude dobré. Dúfam, že aj my v publiku v šťastí a zdraví prežijeme. Tomi, ďakujeme za návštevu, bolo to osviežujúce ako vždy a v piatok sa vidíme a držíme ti palce. V Bratislave na Pasienkoch všetko dobré, pekné ráno aj vám všetkým ostatným.